Takže vážení poslanci, vážené poslankyne, vážení občania, vážený pán kontrolór, vítam vás na dnešnom obecnom zastupiteľstve. Návrh programu zasadnutia. Teraz ešte takto. Prítomných poslancov je 8. Jeden sa ospravedlnil, Branislav Baláš. Kontrolór je prítomný, zapisovateľko bude pani Martina Sýkorová. Program dnešného obecného zastupiteľstva je bod číslo 1 otvorenie, bod číslo 2 kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, bod číslo 3 odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a názory a podnety obyvateľov obce, bod číslo 4, návrh správy hlavného kontrolára z kontroly interných predpisov štatút obce, bod číslo 5, upozornenie prokurátora PD 152/20/2205-2 prerokovanie, bod číslo 6, zmena rozpočtu číslo 1/2022 a správa hlavného kontrolóra k zmene rozpočtu číslo 1/2022. Bod číslo 7 je žiadosť Moniky Kunštekovej o pridelenie trojizbového nájomného bytu. Bod číslo 8, predĺžené nájomné zmluvy občianske združenie Hliník BSE. Bod číslo 9, zrušenie uznesenia číslo 392/2021. Poverenie zástupcu starostu obce magistra Juraja Smolára na uzatvorenie dohody o splátkovom kalendári na vyplatenie odstupného bývalej starostke, bod číslo 10, schválenie nákupu novej výpočtovej techniky, bod číslo 11, rôzne, bod číslo 12, záver. Dávam hlasovať, kto je za toto, tento návrh programu zasadnutia dnešného. Ďakujem, všetkých 8 poslancov hlasovalo za, čiže program bol schválený. Chce doplniť niekto program? Pokiaľ nikto, tak budeme sa riadiť týmto programom. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje za členov návrhovej komisie pani poslankyňu Martu Hronkovičovú a Petra Vlka. To je za to, aby títo dvaja pracovali v návrhovej komisii. 8 poslancov hlasovalo za. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure schvaľuje za overovateľov zápisnice poslankyňu Ľubicu Uhrovú a poslanca Dušana Hudeca. Kto je za to, aby títo dvaja pracovali ako overovateľia zápisnice? 8 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Tak pristúpime k bodu číslo 2, to je kontrola plnenia uznesenia a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Takže kontrola plnenia uznesenia bola vykonaná dňa 19. januára 2022. Uznesenie číslo 240/2020, vyjadrenie vlastníkov dotknutých pozemkov parcely číslo 121/1 a 123/1 zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 365/2021, zámer predaja hnutelného majetku vo vlastníctve obce, a to sú motorové vozidla, je zrušené. Uznesenie číslo 367/2021, program rokovania obecného zastupiteľstva, bolo splnené. Uznesenie číslo 368/2021, doplnenie programu o bod žiadosť atletického klubu o podielanie sa obce Borský Svätý Jur na spolufinancovanie výstavby atletickej dráhy pri futbalovom ihrisku, bolo splnené. Uznesenie číslo 369/2021, doplnenie programu o bod správa nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky, bolo splnené.
Uznesenie číslo 371/2021 schválenie členom návrhovej komisie bolo splnené. Uznesenie číslo 372/2021 schválenie overovateľov zápisnice, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 373/2021 kontrola plnenia uznesenia odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, toto uznesenie bolo splnené. Uznesenie číslo 374/2021 doplnenie programu obod žiadosť atletického klubu o podielanie sa obce Božský Svätý Jur na spolufinancovanie výstavby atletickej dráhy pri futbalovom ihrisku, toto bolo splnené. Takisto uznesenie číslo 377/2021 to doplnenie programu obod správa nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky, to bolo taktiež splnené. Uznesenie číslo 392/2021 poverenie zástupcu starostu magistra Jura Smolára na uzatvorenie dohody o splátkovom kalendári na vyplatenie odstupného bývalej starostkej obce magistra Jany Kratochvíľovej. V evidencii uznesenie číslo 393/2021 program rokovania obecného zastupiteľstva, toto uznesenie bolo splnené. Uznesenie číslo 394/2021 doplnenie programu obod zrušených uznesenia 365/2021 a to zámer predaja kúteľného majetku vo vlastníctve obce a to išlo motorové vozidla a to bolo za bod číslo 8, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 395/2021 doplnenie programu obod čestné vyhlásenie zástupcu starostu obce o zdanie sa platu za bod číslo 9, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 396/2021 doplnenie programu o bod rôzne za bod číslo 10, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 397/2021 schválenie členov návrhovej komisie, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 398/2021 schválené overovateľov zápisnice, splnené. Uznesenie číslo 399/2021 kontrola plnenia uznesenia odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, to bolo splnené. Uznesenie číslo 400/2021 návrh rozpočtu na rok 2022-2024, toto bolo splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo rozpočet pre rok 2022. Zobralo na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra návrh rozpočtu pre rok 2022 a zobralo na vedomie rozpočet pre roky 2023-2024. Rozpočet na roky 2022-2024 bol vyvesený na úradnej tabuli obce a na webovej stránke obce dňa 17.12.2021. Neboli v zákonnej lehote zaslané žiadne pripomienky k tomuto návrhu. Uznesenie číslo 401/2021 návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na prvý pôl rok 2022, to bolo splnené. Uznesenie číslo 402/2021 a to návrh správy z kontroly hlavného kontrolóra kontrola dodržiavania zásad hospodárenia s majetkom obce pri ťažbe a predaji dreva, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 403/2021, to bolo opätovné prerokovanie uznesenia číslo 367/2021 a to bolo splnené. Ďalej uznesenie číslo 404/2021, opätovné prerokovanie uznesenia číslo 368/2021, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 405/2021, opätovné prerokovanie uznesenia číslo 369/2021, to bolo splnené. Uznesenie číslo 406/2021, opätovné prerokovanie uznesenia číslo 371/2021, toto bolo splnené. Ďalej uznesenie číslo 407/2021,
opätovné prerokovanie uznesenia číslo 372/2021. Toto bolo splnené. Ďalej uznesenie číslo 408/2021. Opätovné prerokovanie uznesenia číslo 373/2021. Toto bolo splnené. Ďalej tu máme uznesenie číslo 409/2021. A to bolo opätovné prerokovanie uznesenia číslo 374/2021. Toto bolo taktiež splnené. Ďalej tu máme uznesenie číslo 410/2021, a to je opätovné prerokovanie uznesenia číslo 377/2021. Toto bolo splnené. Uznesenie číslo 411/2021, plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2022, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 412/2021, doplnený bod programu zrušenie uznesenia číslo 365/2021, to zámer predaja hutelného majetku vlastníctva obce motorové vozidla, toto bolo splnené. Uznesenie číslo 413/2021, doplnený bod programu čestné vyhlásenie zástupcu starostov obce o zdanie sa platu, toto bolo splnené. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 240/2020, a uznesenie číslo 392/2021. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. 8 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalším bodom číslo 3 máme odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Názory a podnety obyvateľov obce. Tu sme nemali na riešenie nič, takže v tomto bode nemáme nič na prerokovanie. Ďalší bod číslo 4 je návrh správy hlavného kontrolóra z kontroly interných prepisov štatút obce. Poprosím teraz hlavného kontrolóra, pána Dropu, aby predniesol tento návrh správy. Dobrý večer. Nebudem čítať celú tú správu. Jednotlivé zistenia skonštatujem len, alebo prečítam záver tej správy. Vzhľadom na výsledky kontroly, pri ktorej boli zistené nedostatky, bol vypracovaný návrh správy z kontroly. Celkovo 15 kontrolných zistení v štatúte obce, 8 kontrolných zistení nebolo v súlade s platnou legislatívou už v dobe schválenia štatútu obce v roku 2015. 7 kontrolných zistení nie je v súlade so zákonom po novelizácii zákona číslo 369/95 o obecnom zriadení, ktoré bolo v roku 2018. Odporúčania na úpravu alebo zmenu štatútu obce bolo dané v 6 prípadoch. Na základe uvedených kontrolných zistení je možné konštatovať, že pri tvorbe a vydávaní nariadení, ktoré môže obec vo veciach územnej samosprávy a preneseného výkonu štátnej správy vydávať, nie je vhodné kopírovať ustanovenia zákonov do vydaných noriem. Pri akékoľvek zmene zákona dochádza potom k nesúladu normy do zákonov. Vzhľadom aj na kontrolné zistenia je nutné vykonať zmenu v štatúte obce Borský Svätý Jur alebo vypracovať nový štatút obce, ktorý bude v súlade s platnou legislatívou. Pri kontrole bolo zistené, že nie všetky vydané normy majú rovnakú právnu úpravu, i keď nedodržanie pravidel právnej úpravy neznamená nesúlad právneho predpisu s platnou legislatívou, môže byť hodnotené ako nedostatok právnej úpravy. Preto som odporúčal nejak zmeniť a zjednotiť ten systém, kde som predložil v 5 bodoch tie základné veci, ktoré by sa mali pri vytváraní nových noriem dodržiavať.
záverom už len odporúčam vydať vydaný predpis, ktorý by zjednotil pravidlá pre tvorbu noriem, spôsoby tvorby, formu, podrobnosti o postupe pri príprave, predkladaní a prerokúvaní až po ich vyhlásenie. Povinnej osobe v zastúpení štatutára a príslušným zodpovedným pracovníkom je uložené podať prípadné námietky, doplnené informácie k návrhu správy v termíne do 23.1.2022. Vyjadrenie som dostal od zástupcu starostu pána Smolára. Viac menej nemali k tomu pripomienky. Je skonštatované, že treba to prerobiť v súlade so zákonom. Prijať opatrenia na nápravu nedostatkov, tam bol termín do 31.1.2022 a predložiť hlavnému kontrolovi obce písomnú správu po splnení, to je do 1.3.2022, čiže tam bude treba vypracovať ten štatút, sa na to pozrieť a tým pádom by sme to mohli stihnúť, lebo v súvislosti to bude aj s tým, čo teraz bude pán zástupca hovoriť, ten protest prokurátora. Ďakujem. Ďakujem hlavnému kontrolórovi za jeho správu. Kontroly, má k tomu niečo z poslancov? Chce sa niečo spýtať? Ak nie, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu z kontroly hlavného kontrolóra obce, z kontroly interných predpisov, štatút obce Borský Svätý Jur. Kto je za? 8 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Teraz pristúpime k bodu číslo 5 a to je upozornenie prokurátora. Číslo 5D152/20/2205/2. Takže bol nám tu doručený protest prokurátora. Uznesenie obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 12/2015 prijaté na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 23.2.2015, ktorým bol schválený štatút obce Borský Svätý Jur. Okresná prokuratúra v Senici podľa paragrafu 28 odstavec 1 zákona číslo 153/2021 zbierky zákonov prokuratúre z nich neskôrších predpisov, ďalej len zákon číslo 153/2021 zbierky zákonov. Zbierky zákonov podáva obecnému zastupiteľstvu obce Borský Svätý Jur, ďalej aj obecné zastupiteľstvo upozorňuje prokurátora na porušenie paragrafu 6 odstavec 1, odstavec 2, paragrafu 10 odstavec 2, paragraf 11 odstavec 8, paragraf 11a, odstavec 1, odstavec 2, odstavec 4 a odstavec 5, paragraf 11b, ďalej paragraf 12, odstavec 7, tretia veta, paragraf 13a, odstavec 3, paragraf 13b, odstavec 4, paragraf 18, odstavec 2, ďalej paragraf 25, odstavec 1, písmeno D, písmeno E, písmeno F, paragraf 25, odstavec 2, písmeno E, písmeno F. Písmeno H, paragraf 27b, odstavec 1, odstavec 3, zákona číslo 369/1990 zbierky obecnom zriadení, znie neskôrších predpisov, ďalej aj zákon číslo 369/1990 zbierky. Ďalej paragraf 1 odstavec 2 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí z nej neskôrších predpisov. Ďalej paragraf 33 odstavec 1 odstavec 2 odstavec 5 zákona číslo 314/2021 zbierky zákonov o ochrane pred požiarmi v znení neskôrších predpisov, ku ktorému došlo prijatím uznesenia obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur
číslo 12/2015 na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 23.2.2015, ktorým bol schválený štatút obce Božský Svätý Jur, ktorý nadobudol účinnosť dňa 23.2.2015 a ktorého niektoré ustanovenia sú v rozpore so zákonom. Podľa paragrafu 29 odstavec 3 zákona číslo 153/2021 orgán verejnej správy je povinný vybaviť upozornenie prokurátora bezodkladne, najneskôr však do 30 dní od jeho doručenia. Podľa paragrafu 29 odstavec 4 zákona číslo 153/2001 zbierky zákonov, ak orgán verejnej správy zistí, že upozornenie prokurátora je dôvodné, je povinný v lehote podľa odseku 3 odstrániť protiprávny vzťah a o prijatých opatreniach upovedomiť prokurátora. Ja neviem, má čítať aj to odôvodnenie, všetko. Však musí sa prepracovať tak. Ste si to všetci prečítali, ste to mali doručené, takže, jak aj kontrolór povedal, prepracujeme celý ten štatút, nebudeme ho iba opracovať, teda opravovať, spravíme nový, s tým, že urobí sa to už podľa zákona a aj podľa tých intencií, ktoré tu ten prokurátor napísal. A spraví sa to v tej lehote, ktorú uviedol, aby to teda bolo v rámci zákona. Ja to chcel vybaviť do mesiaca, ale stačí, keď to prejednáme, ale tú lehotu do mesiaca, aby sme mohli stihnúť vydatelný jasný cíl. Čo povie starosta? No, ja si myslím, že hej. Čiže nejaký sú ti podklad, som vám poslal? To je z tej právnickej kancelárie, oni robia preverenú správu. Ale treba podoplňať, lebo oni tam nie je tam požiarný zbor a treba tam minulé hovoril pán poslanec, že treba zaviesť tie poplatky, to tam treba zaviesť a rôzne veci ešte. Dobre, takže keď... Ja nemám som by ešte mohol... No. Pre vyjasnenie pre všetkých, o čo ide v tom proteste, skrátke je tam len o to, že v štatúte obce nemôžu byť citované zákony. Lebo pri každom zmene zákona by sme museli meniť štatút obce. Môžu tam byť len odvolávanie sa na nejaký zákon, z tých, že platí vždy tá najnovšia verzia. To je v podstate celé gro tohoto protestu. O toto sa tu jedná. Ďakujem. Áno, tak jak povedal poslanec Peter Vlk, išlo tam hlavne o to, že tieto zmeny týchto zákonov sa dejú dosť často, to sami dobre viete. Takže týmto aj prichádzalo k tomu zneplateniu toho nášho štatútu, nakoľko sa nereflektovalo na tieto zmeny a neupravil sa ten štatút. Takže obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure za A berie na vedomie upozornenie prokurátora okresnej prokuratúry Senica spisová značka PD 152/20/2025-2 zo dňa 27.12.2021 na porušenie dotknutých ustanovení zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov, zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí znenie neskôrších predpisov, ďalej zákona číslo 314/2021 zbierky zákonov o ochrane pred požiarmi znenie neskôrších predpisov, ku ktorému došlo prijatím uznesenia obecného zastupiteľstva obce Božský Svätý Jur číslo 12/2015 na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 23.2.2015, ktorým bol schválený štatút obce Božský Svätý Jur a tento nadobudol účinnosť dňa 23.2.2015. Kto je za? 8 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure za B vyhovuje upozorneniu prokurátora okresnej prokuratúry Senica spisová značka PD 152/20/2205-2 zo dňa
27.12.2021 proti uzneseniu obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 12/2015 5. na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 23.2.2015, ktorým bol schválený štatút obce Borský Svätý Jur a ukladá obecnému úradu pripraviť návrh štatútu obce Borský Svätý Jur tak, aby tento obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure spolu so zrušením uznesenia obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur číslo 12/2015 od dňa 23.2.2015 schválil najneskôr do 7.3.2022. To je za. Všetkých 8 poslancov bolo za. Takže do toho 7.3. to spracujeme a prerokujeme. Ďalší bod programu číslo 6 je zmena rozpočtu číslo 1/2022 a správa hlavného kontrolora zmene rozpočtu číslo 1/2022. Túto zmenu rozpočtu ste dostali všetci do pošty. Prejednali sme to aj na pracovnej porade. Je niekomu ešte niečo nejasné z tohto, alebo chce niečo ešte doplniť? Vyjadrím sa k tomu. Takže poprosím pána Baláža, aby sa k tomu vyjadril. Ja mám otázku, či bude zmena rozpočtu aj v marci, keď budú navýšené peniaze z výnosu z daní. Áno, mám informáciu od účtovníčky obce, že v tomto termíne bude ďalšia zmena rozpočtu. Lebo tam bude navýšenie o pekné peniaze, takže, ale bude to v marci, takže nič inšie, len to som chcel vedieť. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto niečo k tomu? Pokiaľ nie, tak poprosím pána hlavného kontrolóra, aby predniesol správu hlavného kontrolóra k zmene rozpočtu číslo 1/2022. Takže zbehneme to tak rýchlejšie, tie formality nebudem čítať, bude to zverejnené. Z vecného hľadiska dochádza k zmene na bežných výdavkoch. Tam v celkovej výške 12 500 eur je to položka výpočtová technika. Zvýšenie výdajov o 2400 eur. V rozpočte na rok 2022 bolo v súvislosti s obnovou výpočtovej techniky rozpočtovaných 3600 eur. Stav použiteľnosti výpočtovej techniky sa za posledné obdobie podstatne zhoršil. Prostriedky na obnovu výpočtovej techniky sa už viac rokov rozpočtovali, ale nedošlo k jej nákupu. Vyhodnotením doručených cenových ponúk sa zistilo, že tieto prekračujú rozpočtovanú sumu 3600 schválenú na rok 2022 a preto je potrebné rozpočtovým opatrením sumu navýšiť do 2400 eur. V tejto časti sa bude ponižovať položka odchodné, zníženie o 14 000 eur. V rozpočte na rok 2022 boli rozpočtované prostriedky na vyplatenie odchodného starostovi, ktorému v roku 2022 končilo funkčné obdobie. Vzhľadom k tomu, že starosta obce sa vzdal mandátu ešte pred uplynutím funkčného obdobia, a to v roku 2021, bolo mu odchodné vyplatené v danom roku. Rozpočtované prostriedky vo výške 14 000 eur na rok 2022 je možné použiť na vykrytie požadovaných zmien v tomto rozpočtovom opatrení číslo 1/2022. A tie zvyšné prostriedky sa budú navyšovať na položke údržba ciest, tam pôjde po 10 100. To je vzhľadom v rozpočte na rok 2022, vzhľadom na finančný stav účtov obce nebola táto položka vôbec rozpočtovaná. Vzhľadom na nutnosť opravy niektorých úsekov je potrebné týmto rozpočtovým opatrením vyčleniť finančné prostriedky na kapitolu cestná doprava a údržba ciest. Finančné prostriedky na úpravu rozpočtu v tejto položke vo výške 12 500 eur budú vykryté presunutím finančných prostriedkov v rámci rozpočtu z kapitoly obecný úrad odchodné, ktoré bolo rozpočtované vo výške 14 000. Ďalšia zmena bude v kapitálových výdavkoch, to je
na položke ochrana pred požiarmi, tam je projektová dokumentácia na vyšenie o 1500 eur. Po ukončení stavebnej časti rekonštrukcie hasičskej zbrojnice pri pripravovanej kolaudácii sa zistilo, že stavebné zmeny vykonané počas rekonštrukcie neboli zapracované do dokumentácie. Bez potrebnej dokumentácie nie je možné objekt skolaudovať. Dopracovanie projektovej dokumentácie má stáť 1500 eur. Rozpočet na rok 2022 nebola táto položka rozpočtovaná. Pri zostavovaní rozpočtu na rok 2022 neboli tieto informácie k dispozícii a preto je potrebné týmto rozpočtovým opatrením tieto prostriedky navýšiť. Záver. Potom ostatné tie kapitoly sú už bez zmeny. Predkladaná zmena rozpočtu číslo 1/2022 vychádza z nevyhnutných potrieb obce. Navrhované zmeny sa budú realizovať presunom rozpočtových prostriedkov v rámci už schváleného rozpočtu obce na rok 2022. Presun sa zrealizuje z prostriedkov určených na vyplatenie odchodného pre starostu vo výške 14 000 eur, ktoré boli rozpočtované na rok 2022. Kedy skončilo funkčné obdobie starostu. Nakoľko bývalý starosta sa dal mandátu pred uplynutím funkčného obdobia, prostriedky boli vyplatené v roku 2021, je možné tieto použiť na vykrytie týchto zmien. Predkladanú zmenu rozpočtu číslo 1/2022 odporúčam poslancom obecného zastupiteľstva schváliť v rozsahu, ako je návrh predložený. Všetko ďakujem. Ďakujem hlavnému kontrolórovi obce za predložené stanovisko. Má niekto z poslancov niečo sa chce spýtať k tomu stanovisku? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure schvaľuje zmenu rozpočtu číslo 1/2022, to je za. 8 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalej, obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure bere na vedomie správu hlavného kontrolóra k zmene rozpočtu číslo 1/2022, to je za. 8 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Pristúpime k bodu číslo 8. Aha, 7. Dobre, 7. Bo tu už mám osmičku. To je žiadosť Moniky Kunštekovej o pridelenie trojizbového nájomného bytu. Túto žiadosť sme prerokovali na pracovnej porade. Menovaná predložila všetky potrebné dokumenty svojej žiadosti o pridelenie tohto trojizbového bytu. Ten by mal byť pridelený tejto časti bytovky pri kultúrnom dome a ide o trojizbový nájomný obecný byt číslo D2 a nachádza sa na druhom nadzemnom podlaží domu, súpisné číslo 790. Menovaná si ako spolubývajúci nahlásila 4 osoby. Má niekto niečo z poslancov k tomuto návrhu? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure schvaľuje pridelenie trojizbového nájomného obecného bytu číslo D2 na druhom nadzemnom podlaží domu súpisné číslo 790 v Božskom Svätom Jure žiadateľke Monike Kunštekovej bytom Božský Svätý Jur číslo 790. Kto je za? 8 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Bod číslo 8, tu máme predloženie nájomnej zmluvy občianske združenie Hliník PSJ. Túto žiadosť sme takisto prerokovali na porade poslancov. Toto občianske združenie poslalo na obecný úrad dodatok zmluve o spolupráci a tu žiadajú obecné zastupiteľstvo o schválenie predloženie toho v podstate
nájmu alebo tej zmluvy, a to od 1.2.2022 do 31.12.2023. Čiže by sa táto zmluva uzatvorila na dobu určitú. Má niekto z poslancov ešte niečo k tomuto návrhu zmluvy? Peter, poprosím ťa. Takže ja som písal aj poslancom. Ohľadne tohoto mám iba niekoľko detailov v tejto zmluve. Poprvé chcem povedať, že podporujem každú občiansku aktivitu vrátane tejto. Chcem sa najprv opýtať, tá zmluva už vypracovaná, alebo je to predloženie tejto aktuálnej zmluvy? Nie, zmluva ešte není vypracovaná. Ešte bude vecou rokovania táto zmluva. Jasne. Lebo ty si tam poslal nejaké pripomienky, takisto poslankyňa Rokovičová, takže tieto požiadavky sa tam zapracujú. Dobre, iba pre ozrejmenie pre ostatných. Ja som poslal niekoľko pripomienok k tejto zmluve. Prvá vec je, to som tam zrovna napísal, ale prvá vec je, ešte by sme stále nedostali od tohoto občanského združenia v podstate ich výsledky hospodárenia, koľko zarybnili, koľko sa vybralo za lístky, vôbec nejaký výpis aktivít, ktoré tam robia. Samozrejme je vidieť, že tam niečo robia. Ďalšia vec je, pokiaľ by oni tam chceli robiť nejaké spevnenie brehu, nejakým dreveným výdrevím. Treba si uvedomiť, pokiaľ by sa tam stávali nejaké drevené móla alebo niečo také, že už sa jedná o stavbu. Už je to drobná stavba, ktorá podlieha určitým pravidlom. Ďalšia vec je, neodporúčam robiť takéto móla po celom obvode jazera. Minimálne 1/4 by mala zostať na prírodnej báze, to znamená samovývoj, to znamená nechať zarásť nejakými drevinami podopokrivnými plus šáchorie, palát a takéto veci, aby sa tam zvieratá mali, aby mali proste zvieratá ukryt a miesto na rozmnožovanie. A ďalšia vec je, spevnenie bredov netreba riešiť žiadnymi drahými vecami, treba tam v prvom rade vysadiť dreviny, ktoré brehy spevňujú. To znamená vrby, jelše, rakity a podobne. Toto isto platí. Odporúčil som, aby si toto združenie zobralo aj jamu za Tihoňou, lebo takisto je to naše jazero, ktoré už patrí k našej obci, a preto to jazero platí to isté ako Brehliník. Ďalšia vec, čo sa týka toho jazera, jama, pozor na výrub drevín nad nejaký rámec, ktorý by nebol únosný. Oni tam hovorili o nejakom presvetlení, výrub nejakých náletov, len chcem upozorniť na to, aby sa to nezvrdovalo na nejaký výrub komplet alebo v nejakom veľkom rozsahu. Takže asi toľko zatiaľ. Ďakujem za príspevok. Ja by som sa chcela len opýtať, to bude vypracovaná nová zmluva? No, dodatok. Lebo existujúca nie je zmluva. Hej, dodatok, všetko hovorím, to bude dodatok. Ale tá skončila, tak oni si poslali žiadosť. Lebo oni dodatok, číslo 1. Čo dali, tak zmluve je zakopnené, že občianske združenie ľudí nemá právo bez predchádzajúceho súhlasu obce Horský svet už vykonávať stavené úpravy ani uskutočňovať stavby v zmysle zákona o územnom plánovaní na stavebnom poriadku, čiže stavebného zákona, to tam všetko je. Hej, však to som chcel povedať, že v tej zmluve je to riešené a prípadne nejaké výruby stromov bude sa riešiť s lesným hospodárom. Ja už som sa s ním na túto tému bavil, takže žiadne výruby sa tam nelegálne robiť nebudú. Skôr hovoril, že tam nelegálne výruby robí Bobor, akože celkom slušné, takže... Preto sa pýtam, že či to bude len dátum, teda platnosť, alebo úplne prerábaná nová. Nie, bude to dátum,
a ešte nejaké podmienky, ktoré si tam poslanci poslali, že by tam chceli zatopiť. Hej. Dobre, ja pokiaľ sa to bude týkať toho, čo tam je napísané, tak to sa upravovať nebude, iba to nad rámec, čo je. Dobre, ďakujem. Áno, poprosím ešte Marku Ronkovičovu. Ja by som chcela len toľko k tomu, že akékoľvek prerábky, alebo ako hovorili, vystužovanie svahov, to takisto podlieha, ako povedal, pri tej drobnej stavbe, len ide tu o to, že treba vidieť nákres, nejaký projekt alebo niečo, čo chcú robiť, aby sme vždycky vedeli o tom, že čo chcú robiť. Tak jasne, ale to, že kosia, zbierajú odpadky, zarybňujú, to je všetko v poriadku, ale toto už sú veci, o ktorých najprv musíme vedieť, až potom sa budú konať. Majú to tam síce napísané, ale aby sa to aj fyzicky vykonávalo a robilo. Tak potom by to bolo porušenie. A toto, čo sa týka spevňovania svahov, o tom som už s pani starostkou nejedenkrát rozprávala, spôsobil to pán manžel, pani starostky, absolútnou dezoláciou celého priestranstva, ktoré v Liniku je, aj biotopov a všetkého, čo sa dalo, tak teraz je na obci, aby si to za svoje peniaze, respektíve za ochoty nejakých dobrovoľníkov dala do poriadku, to je tiež teda, sa mi to nezdá košer, ale bohužiaľ. Ďakujem za príspevok. Ja chcem ešte uvieť, že aj požiadame o tú štatistiku, jak si Peter chcel, o tých predajoch tých lístkov a koľko tam teda zarybnili a čím. Takže pokiaľ to predložia, tak vám to potom bude zaslané, jak informácia. Neviem, má ešte niekto niečo k tomu? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schváluje predloženie zmluvy o spolupráci uzatvorenej medzi obcou Borský Svätý Jur číslo 690 a občianským združením Hliník BSJ Borský Svätý Jur číslo 260 na obdobie 2 rokov s účinnosťou od 1.2.2022 do 31.12.2023. Kto je za? Za bolo 8 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Prejdeme k bodu číslo 9 a to je zrušenie uznesenia číslo 392/2021 a to je poverenie zástupcu starostu magistra Juraja Smulára na uzatvorenie dohody o splátkovom kalendári na vyplatenie odstupného bývalej starostke. Tu sme sa ako poslanci na pracovnej porade ešte v decembri dohodli, že bývalej pani starostke to odstupné vyplatíme ešte v roku 2021, čo sa aj udialo, čiže toto uznesenie tým pádom stratilo význam, tak toto uznesenie dnes rušíme. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure ruší uznesenie číslo 392/2021 zo dňa 2.12.2021 a to poverenie zástupcu starostu magistra Juraja Smulára na uzatvorenie dohody o splátkovom kalendári na vyplatenie odstupného bývalej starostke obce magistre Ani Kratochvíľovej v termíne do 12.12.2021. Kto je za? 8 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ďalším bodom číslo 10 je schválenie nákupu novej výpočtovej techniky. Tento materiál ste takisto dostali do pošty. Ja som vám poslal také zhrnutie tejto zmeny, tej výpočtovej techniky. Pokiaľ sa chcete niekto spýtať niečo k tomu. Jedná sa, alebo teda ide o nákup 5 kusov výpočtovej techniky, a to 2 kusy notebookov a 3 kusy pevných počítačov.
Ide o to, že máme zmluvu s Datacentrom elektronizácie územnej samosprávy Slovenska, ktoré nám ešte v roku 2015, keď sa podpisovala zmluva, poskytlo 5 kusov počítačov, ktoré však doteraz nejako hardwareovo nevylepšili a takisto nám poslali 14.8.2021 oznámenie, že túto výpočtovú techniku už nám ani nevylepšia a teda pokiaľ chceme, tak nám za 100 eur prenechajú tú starú techniku výpočtovú a to je jednorázový poplatok. No nakoľko teda boli stále neustále problémy s touto technikou, tak na túto ponuku sa nereflektovalo. Tu sa malo do 30.9.2021 zaslať teda, že či ju chceme alebo nechceme. A v tomto oznámení nám bolo ponúknuté, že si teda môžeme zabezpečiť tú výpočtovú techniku aj z vlastných prostriedkov. S tým, že oni nám budú spravovať ten systém, ktorý používame. A jedná sa o systém DECOM. A takisto nám to nainštalujú iba do 5 kusov tejto výpočtovej techniky. S tým, že uviedli nám tam nejaké minimálne parametre tejto výpočtovej techniky, ktoré si musíme zabezpečiť, aby nám teda tie programy, ktoré oni tam nainštalujú, mohli fungovať. A odporúčili nám, že máme si zakúpiť s tými počítačmi aj balík Office a nejaký antivírový program, nakoľko tieto oni neposkytujú. Z uvedeného dôvodu preto obec pristúpila k zisťovaniu cenových ponúk k výmene tejto zastaralej výpočtovej techniky. E-mailom boli odoslané tri žiadosti pre spoločnosti zaoberajúce sa týmto predajom a inštaláciou výpočtovej techniky. A boli to spoločnosti Commodity SRO Malacky, RS Computer Sekule a Bureš Václav Store SRO. Oslovené spoločnosti následne poslali cenové ponuky. A to Commodity nám poslalo cenovú ponuku vo výške 6214,32 EUR z DPH, RS Computer vo výške 4986 EUR z DPH a Bureš Václav Storm vo výške 5087 EUR z DPH. Najnižšiu cenu, najlepší pomer ceny a kvality aj nákladovú efektívnosť predložila spoločnosť RS Computer SRO, ktorej cenová ponuka zahŕňa navyše okrem tých predchádzajúcich aj klávesnicu ku každému počítaču a myš a pre notebooky, pre tie dva notebooky aj tašku. Takisto uvedená spoločnosť vie zabezpečiť inštaláciu aj servis následných tých počítačov a to či v rámci záručnej doby alebo aj pozáručnej. Následne bola uvedená spoločnosť preverená v obchodnom registri sociálnej poisťovne, a to zoznam dlžníkov, a v registri osôb so zákazom. Všetky tieto previerky boli s negatívnym výsledkom, čiže táto spoločnosť, respektíve obec, môže s touto spoločnosťou uzavrieť zmluvu. Takže na základe uvedených skutočností bude s uvedenou spoločnosťou RS Computer SRO spísaná zmluva v zmysle zákona. Takže to by bolo všetko k tej výpočtovej technike. Máte niekto niečo k tomu? Ešte, není vám niečo jasné? Pokiaľ nie, tak dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v Božskom Svätom Jure schvaľuje nákup novej výpočtovej techniky pre Obecný úrad Božský Svätý Jur v sume do 5000 eur z DPH. To je za. Všetkých 8 poslancov bolo za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti.
Pristúpime k bodu číslo 11, a to je rôzne. Chce sa niekto z poslancov prihlásiť? Má niečo, niečo do rôzneho? S právnikom alebo teda s výberom právnika plánujeme v tomto týždni začať akože proces v tomto smere. Zatiaľ sme od pána bývalého právnika Lipovského dostali takú ponuku, že pokiaľ dovtedy, než vyberieme nového, budeme potrebovať jeho služby, tak nám ich poskytne. Paušál sa mu neplatí, už neposiela si od vtedy. Zdá sa paušálu, čiže neplatíme mu momentálne nič. Takže... No, ja znam, teda vzhľadom k tomu, že spolupráca bola ukončená z obej strany, straty dôvery, tak ja by som v tejto ani nepokračoval. Hej, však to ani nemáme v úmysle, v podstate tá zmluva bola akože jednostranne ukončená z jeho strany, takže tam my nemáme už akože ďalej možnosť v tomto smere nejakým pokračovať v tej pôvodnej zmluve. Dobre, Dušana poprosím. Juri, prosím ťa, môžeš informovať ľudí ohľadom územného plánu? Môžem. Tam sme štádiu a čo sa pripravuje, čo sa bude diať. Hej, takže mal som telefonický kontakt s spracovateľom územného plánu, pánom Vámošom, ktorý uviedol, že nejak do stredy tohto týždňa ukončí už tú grafickú časť toho územného plánu, následne ju zašle na obec. Keď príde sem, tak ja vám to rozpošlem, aby sme si teda ujasnili už tie posledné naše pripomienky, ktoré sme tam mali, či tam sú zapracované, skontroluje sa to, pokiaľ hej, tak následne všetky tieto podklady zašle tej pani Cukorovej, ktorá potom pošle všetkým inštitúciám dotknutým podklady, aby sa teda mohli vyjadriť tomu. A keď sa k tomu vyjadria, tak následne bude vyvolané verejné stretnutie. Snad už tomu dovolia aj hygienické predpisy, ktoré teda obmedzujú takéto stretnutie momentálne. A následne teda po tomto verejnom stretnutí bude obecné zastupiteľstvo schvaľovať tieto zmeny a doplnky územného plánu. A už vôjdu do platnosti. Tak dá sa povedať, že už to je vo finále a možno, keď sa to stihne do toho marcového obecného zastupiteľstva, ale neviem, ktoré tie úrady, niektoré majú 30 dní na vyjadrenie a niektoré až 60 dní údajne. A 90. No, takže nemyslím si, že dovtedy by malo význam robiť to verejné zasadnutie, keď nám nejaká inštitúcia, ktorá má čo k tomu povedať, že tam potrebujeme také a také zmeny alebo korekcie spraviť, tak aby sme to už potom tým ľuďom vedeli predložiť. Tak musíme počkať až na tieto vyjadrovačky a potom sa teda spraví to verejné zasadnutie. Tak sme v podstate v týchto intenciách hovorili s tým pánom Vámošom takýto postup, on akože odporúča. To verejné stretnutie je v podstate proces. Hej. To bude trvať vždy na základe, že tie lokality sa zavolajú konkrétni vlastníci a konkrétni žiadatelia. Hej. Takže to bude takýto proces, ktorý bude prebiehať od tých lokalit. Ale hovoril, že niektoré proste tie lokality sú v tej krajnej oblasti a môže sa stať, že nám to zrušia, že nám to proste zamietnú, že tu sa proste stavať nemôže, alebo proste iba v nejakých korekciách. Takže... Tak však to dáme von, až hej, to bude všetko poschvalované. Áno, až tie vyjadrovačky teda všetky budú, tak potom sa to verejné zasadnutie spraví. Dobre.
ďalšia otázka. No, to Marta. Tak by ma zaujímalo, že jak sme ďalej po stenichy pre teba. Či už nám peniaze poslali, alebo ako to vyzerá teraz. Neviem. Poslali peniaze, aká korekcia mala, koľko percent? 25. 25? Ale jaká suma tých 25%, jaká suma má? To ti ja neviem zľave povedať, ale dám to vyčísliť účtovníčke a pošlem vám to. Lebo či to netreba potom dať zosobník pani starostke, nakoľko došlo ku pochybeniu jej a tak evidentnému a ešte aj banálnemu, že strop uchádzačov vybrala druhého najlacnejšieho, tak to je potom, ja si myslím, že... Tak si týka suma bola po 14 tisíc, tak je jasné, koľko 25%, to je veľmi jednoduchá matematika, tak to budú tisíc. Tam sme nemali nejakú, nejaký, plus. No, čiže, keď tam bola korekcia, bola z dôvodu, ja si myslím, že nekompetencie starostu v tom čase, takže ja som za to, aby sa to zosobňovalo takýmto spôsobom, aby obec si nárokovala tieto peniaze od osoby, ktorá to spôsobila. My sme to nespôsobili a vyberala pani starostka. A strop uchádzačov vybere druhého najročnejšieho, tak ja už potom neviem, na čo sú tie súťaže a verejné obstarávanie. Tak ja túto tvoju žiadosť predložím účtovníčke a ona pošle vám informáciu k tomu, že... Lebo bude mi to také logické, že prečo by všetci občania mali platiť za niečo, čo nespôsobili. Na to tu bol zaplatený človek, na to tu mala pani starostka mandát, aby na toto dozerala. A bohužiaľ sa stalo, že svojou nedôslednosťou možno, nie možno, ale určite, lebo už je to čierne na bielom, že prišlo ku pochybeniu a ja by som poprosila vyvodiť z toho nejaké dôsledky pre pani bývalú starostku. Tak spraviť ten výstup a potom pri najbližšej pracovnej porade to môžeme prerokovať a dohodnúť postup, že čo s tým budeme ďalej robiť. A aké prijmeme teda opatrenie. Určite tomu. Dobre, má ešte niekto niečo do rôzneho? Pán Horváth, poprosím vás. Mám vedečky jednu obrátnu, ako to vyzerá s kanalizáciou. Moja niekoľkoročná otázka. A druhá otázka taká, že s pánom Hronkovičom dávame si dokopy nejako tie pozemky a minulý rok sme, teda on podal žiadosť, že tam má podľa geometrického plánu nového nejaké časti obecné, tak by som chcel vedieť, že teda ako to vyzerá, či sa na to niekto už pozrie, alebo asi nie. Takže toto by som mal tieto dve vecičky. Tak ku kanalizácii vám môžem povedať len toľko, že doteraz, ako vieme, tak sa riešili kanalizáciou obce na 2000 obyvateľov a potom do 1000 obyvateľov, tak teraz predpokladáme, alebo teda väčšina tých obcí, ktorých je medzi tou 1000 a 2000 obyvateľmi, že už sa dostane aj na nás, tak asi si sadneme ešte k tomu, lebo už sme k tej kanalizácii sedeli niekoľkokrát a budeme sa asi musieť zaoberať vypracovaním projektu. Ale najskôr, ako sme sa s poslancami bavili, tak by sme išli do toho, že by sme najskôr chceli čističku odpadových vôd spraviť. Aby zatiaľ, než bude tá kanalizácia, sa mohlo zatiaľ voziť do tej čističky, lebo tieto čističky, čo sú tu v okolí, tak nepostačujú ani na tie obce pomaly, ktoré ich vlastnia, a ne to ešte na našu obec. A je predpoklad, teda máme aj od odborníkov informácie, že by sme potom skôr mohli získať peniaze na tú kanalizáciu. Tam už je vyššia šanca. Je tam vyššia možnosť a predpoklad teda. Ide o to, že my sa musíme pozerať nielen na obec, ale aj na mužky, a osady, a chatová oblasť. Takže toto je ideálne riešenie. Urobiť to týmto spôsobom, že nielen obec, ale aj
mali kanalizáciu. Málo ktorá obec dostáva dnes na, na spadu. Väčšina obcí dostáva na papu. Tak asi sa budeme musieť s tým zmieriť. Uvidíme, čo bude. Ja som len chcela doplniť, že viac menej sme sa už konečne pohli aspoň v tom zmysle, že sme sa dohodli, že čo by sme chceli a ktorým smerom ísť, čiže to je v prvom rade tá čistička a potom teda tá kanalizácia, čiže toto nám je jasné a môžem teda sa posunúť zase ďalej. My sme mali konkrétne veci vypracované už rok, teraz dva roky dozadu sme mali konkrétne veci, boli sme pred vlastne pred začatím, už sme mali začiatný projekt, projektovú dokumentáciu. Bohužiaľ sa to zastavilo. Ja nebudem už komentovať všetky tieto veci, to nemá zmysel. Zastavilo sa to v určitom bode. Tak teraz znovu musíme rozbehnúť celý tento proces a pokračovať tam, kde sme skončili. Koľko to bude trvať? Ťažko sa teraz ale aj dotácie sú, výzvy sú, len potrebujeme aj 5% spoluúčasť. Čiže keď aj budeme žiadať o tie dotácie, tak aby sme mali aj tých 5%. Momentálne ich asi nemáme, že? A to sa týka aj odpadov, aj čoho iného. Výzvy sú, aj tu nás vtedy dotazovali pán Čermák s pánom Šelcom, aby sme podávali, sú výzvy, my to vieme, že sú výzvy, ale my nemáme čím. My nemáme spoluúčasť, na spoluúčasť, čiže na čo budeme sa zapájať do výziev, keď nemáme spoluúčasť. Takže to je celé. Ďakujem, máte za prístupok. Ja sa vyjadrím k tej druhej otázke, pán Horvát. Ste v poradí, nakoľko takýchto žiadostí, ak vy hovoríte, je tu niekoľko, dá sa povedať, že aj desiatok. Takže budeme sa zaoberať aj touto žiadosťou v najbližšom období, jak nám to čas dovolí. Dovolím si ešte ja k tomu. Pán Hovad, ja som toto študovala, čítala, toto vaše, je to komplikované v tom, že je tam veľmi veľa podielov, je tam veľmi veľa parciel, čiže k tomu je nutné si sadnúť. To nie je ako taká bežná možno zámena alebo kúpa predaj, tam sa musí ísť aj osobne od popozerať tie parcely, možno inak to vyzerá na papieri, inak to bude tá situácia vyzerať osobne. Čiže tu navrhujem takisto, keď už Juraj bude mať čas, kto musí sadnúť na závoľa s Peťom, my sme sa tam išli pozrieť a dáme to už potom dokopy, aby sme vedeli. A samozrejme sa to týka aj toho, že musíme mať nastavené už medzi tým aj ceny za kúpu, predaj, prenájom pozemkov a to tiež ešte nemáme. Čiže je tých vecí teraz strašne veľa naraz, ale bohužiaľ, treba ešte čakať. Čakali sme 15 rokov, tak už nás tých pár mesiacov nezabije, no. Juraj má toho veľmi veľa, naozaj je toho na pár ľudí naozaj dosť, takže bohužiaľ. Ďakujem, máte za príspevok. Je to presne tak, jak vám hovorila a hovorím, budeme sa postupne tými žiadosťami všetkými zaoberať komplexne, aby sme teda dali tým žiadateľom adekvátnu odpoveď a poriešili to v rámci už či územného plánu, ktorý je ešte momentálne platný, alebo potom následne schválenie tých zmien a doplnkov. Má ešte niekto niečo do rôzneho? Tá bola žiadna školy, tá nebola prečítaná. Keď však o tom sme hovorili s pánom Balážom, že na budúce zasadnutie obecného zastupiteľstva bude prerokované. Nakoľko nevieme ešte, jak tie financie prídu na obec a v akej výške, alebo teda, či sa to môže plniť v celej výške, ak žiadate. Ja by som možno ešte vyvolal nejaké stretnutie, že by sme si k tomu sedli a porozprávali sa o tom. No to by bolo dobre, pretože tie peniaze, ktoré ste nám určili na tento rok, neviem na základe čoho teda boli určené, či vy máte nejak prepočítané náklady,
na prevádzku a mzdy originálnych kompetencií. Tam ste nám dali 180 000 z výnosu z daní. Vy viete, koľko dostanete na rok na originálne kompetencie? No, myslím, že účtovníčka už by mala vedieť. No, to by mala vedieť. Koľko to je? A hovorila, že už v tom rozpočte navyšovala nejak tú sumu. Nenavyšovala nič. Vy ste nám dali z výnosu daní, určili na rok 180 000. Vy dostanete, obec dostane na rok, vo výnose z daní na originálne kompetencie 195 000. Čiže dali ste nám, určili ste nám o 15 000 menej. Na rok 2022. A plus ešte obec, to je to, čo sa pýtal pán zástupca, či bude zmena rozpočtu v marci. Aha. V marci obec dostane ešte dofinancovanie za minulý rok a to bude 43 000. A z tých 43 000 tiež je určitý podiel školy. To je jedna vec. Hej, ja dúfam, že ich dostanete tie peniaze, no, ako hovoríte. Určite ich dostanete. Vždy to tak je, určite ich dostanete. Ja už keď sme žiadali dofinancovanie alebo navýšenie financií na originálne kompetencie na jeseň, tak sme povedali, že dobre, že fakt sme uznali, že tá situácia tu nebola dobrá a že nejakým spôsobom sme vyžili z toho, čo ste nám teda na ten minulý rok dali. Dali ste nám 180 000, tak ako na tento rok, dofinancovanie za ten predchádzajúci rok už potom sme nežiadali. Napriek tomu, že na tých originálkach sa robili dosť závažné opravy. To vedia členovia rady školy a ono, čo sa dialo v kuchyni, aký stav bol v kuchyni a tak ďalej. Akým spôsobom sa to zúčtovalo, sa tu ja vyjadrovať nebudem, pretože to nebudem hovoriť na vás, ale teda účtovne je to v poriadku. To, že sme nedostali na hygienu, na dezinfekciu, na žiariče termicídne, ktoré sme kúpili, nebudem vysvetlovať, že sú termicídne žiariče na tie, áno, že dva sú v škôlke, jeden je v jedálni, že sa nám tam miešajú deti, to tiež sme na to nežiali, to tiež vôbec o tom nehovorím. Jednoducho to funguje, tá prevádzka školy je zabezpečená od začiatku pandémie až do dnešného dňa, myslím si, že na slušnej úrovni. Povedali ste nám minulý rok, že teda máme to nejak vydržať a že teda a tak ďalej. Áno, čiže vydržali sme to, ale a tak ďalej sa nekoná. Znovu ste nám dali 180 000. To je 15 000 mesačne. 14 700 minimálne. Bez odmien, bez náhradu peniek sú osobné náklady, to sú mzdy. Zostáva nám 300 €. Plus priemerne 1 000 € vlastné príjmy mesačne. Z toho zaplatíme adekvátnu časť príjmu elektriky a vodné stočné a sme na nule. Pýtam sa, odkiaľ máme financovať ďalšie náklady na prevádzku na originálne kompetencie. To, čo žiadame, tých 12 000, to nie sú nadštandardné požiadavky. Keď nám schválite 12 000, to bude len dofinancovanie do tých 180 a to ešte stále bude len na základnú prevádzku a mzdové osobné náklady. Takže áno, ja čakám, že v marci nám vyšite, ale na prípadné ďalšie nevyhnutné opravy, ktoré tam je treba robiť, pretože napríklad je tam treba vymeniť radiátor. Áno, lebo už sa nám dvakrát stalo, že sme našli vytečený radiátor a v materskej škole to bolo dobre nepríjemné, pretože tam sú ešte stále koverce. Čiže ja neviem, na akým spôsobom bola napočítaná tá výška 180 000, ktorú ste nám teda na tento rok schválili na originálne. Keď už dvakrát upozorňujem, že na základnú prevádzku a mzdy, nie na nejaké, neviem čo, je to málo. My zase do marca vydržíme. Áno, my to potiahneme z prenesených kompetencií. Poviem to na rovinu. Keď príde pán kontrolór na kontrolu návodov, tak toto teda bude vyčítať, že teda takto nie. My to robíme celé 10 ročne, pretože keby sme to tak nerobili, tak ten barilón už dávno padol. Už dávno padol. Alebo minimálne by bol hygienou zavretý. Akože keď dojde do škôlky hygiena, tak ešte stále nie sú v poriadku podlahy, pretože tam bude pravdepodobne vlhkosť vysoká ešte stále. Takže viete, keď začalo,
keď začala fiškálna decentralizácia, tak my sme stále počúvali, že obec dopláca na školu a že v obci sú aj iné problémy, nie len škola, to počúvame celé roky, že sú aj iné problémy, nie len škola. Ale my kľúčkujeme, ako sa dá teda a vďaka tým preneseným kompetenciám tie originálky sú na slušnej úrovni, teda fungujú. Zatiaľ je na slušnej úrovni jedáva urobená, ešte tam dostáva školka, ale to nejde do nedomyšľa na to. Proste to jednoducho nejde, aby učtovnička na konci roka potiela krv, že ako to teda urobiť tak, aby to bolo správne. To jednoducho sa nedá. A ja na sklonku kariéry kvôli tomu to teda nemienim fakt mať nejaké postihy, alebo že teda riešime cez prenesané kompetencie originálne. Štát nám navyšoval na odmeny pre učiteľov. Viete, nikdy ste sa nezaujímali, že z čoho napríklad odmeniť kuchárky, ktoré robia za minimálnu mzdu. Áno, alebo aj tie učiteľky škôlke, dajme tomu. Nikdy sme vás týmto nezaťažovali, jednoducho sa to nejakým spôsobom riešilo. Ale toto nejde do nekonečna takto. A my sme si to užili svoje, teda, čo sa týka originálnych kompetencií. Ja sa k tomuto tiež nechcem vrácať, že ani sa nechcem hádať, ani nechcem byť nepríjemná vôbec. Ja len upozorňujem, že taký to je stav. A upozorňujem, že obec nám rozpočte dala 15 000 menej, napočítala, ako je tá základná časť, ktorú hovino sa zdaní dostane. Prepočítaný počet žiakov máme 1948, jednotkový koeficient na tento rok je 98,64. Keď si to vynásobíte, tak je to nejaká suma. Dobre, keď to, vy ste boli v kontakte aj s účtovničkou? Ale áno. Tak ona vedela v tom čase, aký bude výnos? To ja neviem, Marti, to nie je môj problém. My už takiaľ upozorňujeme, že máme na originálky málo peňazí. A minulý rok, na konci roka som upozorňovala, že sme tam opravy robili závažné a tak ďalej, a že teda sme to urobili. Áno, a netlačili sme na vás, že keďže sme vedeli, že sú tu takéto problémy. Áno. Ale teraz znovu sa čosi odsúva na marec a vyznieva to, že dofinancujeme niečo nadštandardne. Ale ja upozorňujem, že to nie je nadštandard. Dali ste si konkrétnu sumu? Áno. Jakože 12 tisíc sme si tam dali. Sumu 12 tisíc? A to ešte stále nie 2195. Čiže ja hovorím, že my to doma chce nejako prešmatovať. Ale čo potom budeme zase dávať na každej tej opravy, ktoré tam budeme robiť? Áno, detské jedy z pokáty, áno? Alebo teda zóna oddychu. To ani nehovorím, že to už nejde z prenesených kompetencií všetko financovať. To proste nejde, to je porušenie zákona, môžete ma teraz postihovať, áno? A hovorím, že štát dával, v každú chvíľu nám štát dával, na energie nám napríklad na prenesené kompetencie dofinancovali vyše 4 tisíc do 5 tisíc. Viete, že október, november, december boli niekoľko 100% zvýšené ceny plynu. A to akože, to nejde do nekonečna len tak, akože my tu tam budeme nejako kľúčkovať a budeme preúčtovávať a však toto ešte môžeme dať sem a tak ďalej. To nejde tak. Už vláda schválila aj dotácie. Lebo ja sa potom opýtam, viete, že čo robíte s tými peniazmi, ktoré sú nám očítané na originálky, kam ich dáte? Budete za ne budovať chodníky? To nám už tiež bolo povedané bola kedy, že ale v jedine treba robiť aj chodníky a po tých chodníkoch chodia aj deti. Čiže nám brali peniaze. Pekné, veľké skupiny nám brali. Tak tomu sa ja konkrétne vyjadriť nemôžem, keď skáčem do reči. Túto žiadosť sme na obci prijali, ja som to postúpil účtovníčke, aby sa s tým zaoberala a ona teda uviedla, že by chcela vyvolať stretnutie, tak ja sa potom ozvem a sadneme si k tomu a poriešime tú žiadosť. Bolo by dobre. Toto som tu považovala za potrebné povedať, aby to teda počuli všetci, lebo viete, vy tiež schvaľujete, že škola bez zmeny a vlastne vy neviete, čo schvaľujete. To čo nám predložíme, to schválujeme. Zase učtovníčka teda je o tom, aby vysvetlila veci. Lebo škola funguje, škola je bez problémov, áno, my jednoducho tam ten život ide, ale teda ja na čo hovorím.
Hej, my sa takisto, alebo ja sa takisto zoznamujem s určitými vecami, o ktorých som doteraz nevedel. A neviem to riešiť do dňa na deň, to sa nedá. Ale hovorím, že vyvoláme to stretnutie, sadieme si k tomu a myslím si, že to poriešime k nejakému zdárnemu koncu. Lebo ešte na poslednú vec, čo poviem, keby tu nebola škola, keby tu nebola škôlka, jedáleň, školský klub a budovy, tak dostanete o 195 tisíc plus ešte podiel z tých 45 tisíc, čo bude naviac v marci menej. Tie peniaze by obec nedostala, ešte toto treba povedať. To sú peniaze, ktoré obec dostáva vďaka tomu, že tu bolo nahlásených 36 detí v materskej škole, 154 detí v základnej škole a neviem už presne koľko, 38 alebo koľko detí v školskom klube. Vďaka tomu obec dostáva zhruba 40% z celkového objemu peňazí. Takže nechceme Majland, ale teda dajte nám peniaze na to, aby sme mohli normálne žiť a normálne teda pokračovať v rozvíjaní tej školy. Lebo si myslím, že zatiaľ je to rozvíjka celkom slušný. Aj vďaka tým problémom, ktoré tu s financovaním bolo. To je pravda, že obec teda dostáva tie peniaze v rámci toho preneseného výkonu štátnej správy, ale tiež treba povedať, že obec tie peniaze zase presúva do školy. To musí, to je za zákon. No však to treba uviesť na pravú mieru, že obec si nedrží tie peniaze, že pošle ich automaticky na účet školy a škola s tým hospodári vo vlastnej režii, takže... Ale to nie je na oslavu obce, že to robí. Nie, však to je jasné, to je automaticky. To len hovorím, že... To je automaticky. A ešte úplne poslednú vec poviem, že škola je najväčšia firma v obci. Že keď, lebo viete, tu často sa dialo, že koľko peňazí ide na školu, ale tam je minimálne 200 detí a 30 zamestnancov. A budovy najväčšie v obci, ktoré my obhospodarujeme, my sa o ne staráme a my ich zveladujeme. Vďaka tým peniazom z preneseného výkonu štátnej správy, vďaka ním, hoci budovy patria obci, upozorňujem, a tie náklady rekonštrukcie by mala robiť obec, ale to tu tak nebolo, to sme dokázali my takto upočinovať, že tie budovy sú technicky v takom stave, akom sú, a teda dizajnovo v takom stave, akom sú, lebo tá škola vyzerá dobre, aj sa mi dobre žije. Tak ale tiež treba povedať, že obec prispela napríklad na rekonštrukciu telocvične, nie? Prosím? Kanalizáciu, obec prispela na rekonštrukciu telocvične. No, kanalizáciu prispela, ale o kanalizácii je radšej pomôžme. No, nemyslím kanalizáciu, ale tam všetky odvody, čo boli. O tom radšej pomôžme, lebo tam som ja došla o 10 rokov Žialka. O tom radšej, áno, dala tam obec peniaze, ale nebudem hovoriť, že kam to dobilo. Takže to... To už zase ja neviem. Áno, počkaj, a dobre, keď si začalo kanalizácii. Áno, to Čapka má pravdu, to je povinnosť obce, pozor. Ale ja sa nehádam, že nie je. Ešte dokončím toto. Kanalizácia v škole, ktorá bola robená, rieši problém obecný. Pretože kanalizácia v škole sa robila preto, lebo sme boli vytápaní, ale boli sme vytápaní vodou z obecnej komunikácie, ktorá sa k nám varila vždycky, keď len krátku dobu sprchlo. A ešte to nie je vyriešené, ešte to nefunguje, ešte to, čo sme robili, funguje, ale ten problém tam stále je. Čiže my sme riešili obecný problém. To neviem, či v republike niekde sa nájde taká škola, ktorá rieši obecné problémy. To by malo byť naopak. Hej, ale to zase zachádzame do minulosti a to už teraz neviem vyriešiť, viem vyriešiť, čo sa teraz deje, alebo teda čo môžeme teraz, ale spätne sa k tomu vrácať, to už nevieme poriešiť proste. No nie, samozrejme. Odborníkov tam bolo dosť na to, ne, však vieme, že rieši sa to už roky, ne, že rok, dva, to sa už roky rieši, to odvodnenie. A... No tam by mala obec riešiť odvodnenie obce v tej časti. Toto je problém. A nemohla by škola takýto problém. Čiže, ale tak to nebudeme prozoberať, samozrejme, len keď si to spomenú. To je zase otázka na odborníkov nejakých, no, ktorí sa k tomu vyjadria, akože... Viete, lebo zase sa tá škola obišla a tak ja teda vzývam, že to takto naťahujem, ale ja som toto považovala za potrebné povedať.
berieme na vedomie, myslím, že aj všetci poslanci. Teraz je to na telofične napríklad, áno, už sú záujemcovia, už sa pýtajú, ale tam je treba genicidne žiariče, zvýšené nároky na údržbu tej podlahy, ktorá je tam na novo urobená, čiže to nie je len tak. Ako to sa nemôže takto rozpúdiť prsta. Čiže však sa dojdete podrieť, či sa trošku aj akože zaujímajte, že čo sa v škole deje, keď už rozhodnete o tých peniazoch. Už to je hotové? Ešte to musíme... Môžeme ich povádať? Čo je jasné. Môžem sa vás, pani riaditeľka, technicky len opýtať, aby sme sa rozumeli, hej. To žiadnych vecí nechcem nejako zachrácať. Keď sme sa bavili o tom rozpočte, čo ste hovorila, že tých 40% z tých podielových daní je podľa počtu žiakov základných škôl umeleckých zriadovateľ spoločnosti obce 15. septembru predchádzajúceho kalendárneho roka. Prepočítaného koeficientom základnej umeleckej školy a školského zariadenia. Vy ste tuším tiež bola na tom online školení pre školy, tuším aj ak ja som bol. Ešte tuším pred koncom minulého roka to bolo. Neviem, takú som mal informáciu, že ste tiež bola. Len technicky sa pýtam, snáď prepočítavate tie peniaze tými 40% z toho rozpočtu? Nemyslím. Tak podielové dáni technicky len, technicky. Ja to neprepočítavam automaticky 40%. Prepočítaný počet žiakov máte v tej tabulke prognoza vývoja daní na rok 2022. To je taká tabulka, tá je uverejnená vždycky, neviem, či už v decembri, tuším v decembri, ale v januári už určite. A tam, bez toho, že by ste museli ovládať tie koeficienty pre jednotlivé školské zariadenia, inak to je nariadenie vlády 668. 2004. Áno. A, lebo každé zariadenie má svoje koeficient. Nie sa prepočítavajú počty toho zariadenia. Ale potom existuje ešte tzv. Jednotkový koeficient a ten sa vypočítava pre štát, pre celé Slovensko, na základe vybraných daní v republike, počtu obyvateľov a tými 40%. A ten koeficient na tento rok je 98,64. Čiže v tej tabulke prognoza vývoja daní, či ako to tam ako sa volá tá tabulka, tak to je. Tam máte už prepočítaný počet žiakov. To už sú tí žiaci zariadení prepočítaní tými svojimi koeficientami. A na tento rok je 1948, tuším, celé jedna, či ak to tam je. Dobre. A to sa potom násobí tým jednotkovým koeficientom na daný rok. Tomu rozumiem, len mne ide o to, aby sme si boli na jasnom, že ten rozpočet obce je viac menej solidárny, lebo máme tu napríklad 5% dostávame od štátu podľa počtu obyvateľov obce, ktorí dovršili vek 62 rokov s trvalým pobytom, hej? Len ide o to, že my tých 5% neodovzdáme tým občanom, hej? Že z toho musí byť zabezpečený po celej obce. Dobre, ale toto nie je náš problém. Rozumiem, že to, čo škola má dostať, alebo čo vychádza, ja som není proti, len technicky sa bavíme, že tých 40% z toho rozpočtu tá škola nemusí dostať. Je to na rozhodnutí zastupiteľstva, aby... Pán Kúr, toto ja počúvam od roku 2005. To ja veľmi dobre viem, že je to na rozhodnutí zastupiteľstva. Lenže zastupiteľstvo by tiež nemalo rozhodovať len tak, akože dáme 180 000, zastupiteľstvo by malo zvážiť potreby školy. To znamená reálne potreby školy, čiže osobné náklady a prevádzkové náklady. A potom sú ďalšie, ak sú tam nejaké, ja som teraz vysvetlila, čo sa v škole deje. A vysvetlila som, aké sú základné prevádzkové náklady a osobné náklady. A čo? Keď mi ich nedáte. Mne už sa to stalo, že... Toto zachádzame niekam inám, ale nám by sa vyhledali, že z tých celkových podielových daní, aj keď je vďaka škole 40%, není to pravidlo, že tých 40% ale celých pomusíš to vlastne. Ale toto ja veľmi dobre viem, ja nehovorím, že 195 000 je 40% z 189 000. Ja neviem, koľko je to percent. Ja hovorím, že obec dostane, a tam to máte, prepočítaný počet žiakov krát 98,64 plus Barci dostane dofinancovanie za predchádzajúci rok. Toto obec dostane.
Či je to 40%, ja neviem, ja som to neprepočítala. Dobre, len z jednej strany ekonomické má nejaké postoje, vy máte postoje, sú tu... Ja len, aby sme si technicky rozumeli, že aj už na úrade vyprávam, že nie všetko je povinnosť alebo nárokovateľnosť z toho. Či zamestnanci z rozpočtu obce, alebo nebudem to ďalej rozvádzať, alebo z toho. Len o to, aby sme sa rozumeli, že... Ale ja viem, že... Že ten systém je celý solidárny. Čiže to, čo dostaneme, ten... podielové dane od štátu, tak s tým musíme ísť pre všetkých. Aj pre dôchodcov, aj pre obyvateľov s trvalým pobytom, jak je tu prepočítaný koeficientom na tú nadmorskú výšku, potom v závislosti od trvalého pobytu a zaradenia do veľkostnej kategórie, ktorú má naša obec. Pán Rupa, vy ste nám dali 180 000 na rok. 15 000 plus ešte teda dostanete tu, ten základný podiel dostanete. Vďaka tomu, že je tu škola, hovorím. Vďaka tomu, že je tu škola. Plus ešte v rámci 45 000 dostanete zhruba 17 000 vďaka tomu, že je to škola. Čiže 15 000 plus 17, nie, to zaokrúhlim smerom na dole, 30 000. O 30 000 ste nám dali menej. Vy dostanete 180 plus 30 000 vďaka tomu, že sú tu originálne kompetencie. Ja nehovorím, že chceme celých 30 000, ale aspoň ten základný balík, ktorý dostanete, nám dajte. Druhú vec si uvedomte, že bolo tu už aj rozoberané, že prečo sa nezarátali alebo nepočítalo v tomto nadchádzajúcom rozpočte aj tie navýšenie, ktoré samozrejme každý rok býva. A za druhé, ja som nerozdeľoval nič, hovoríte, že sme vám dali, akože no, ja som nedával nič. To, čo robím ja, to píše to stanovisko k tomu zmene rozpočtu. Keď si to pozrete, tak by to malo robiť ekonomické. Nie ja. Ja by som mal zhodnotiť, či to zodpovedá časovo, sumovo, či sú kategórie dobre zadrieť. Ja by som nemal podávať tieto vysvetlenia, ale mne to tiež chýba, ľudia to nemajú, tak to robím ja. Tu na dostanete z suku tabulku a vy si z toho vyčistíte, čo chcete. A ja potom obieham, zistujem, ako je, čo je. To by malo robiť ekonomické, nie ja. Ja užívam možné číslo, akože obec ste nám dali, veď neviem, čo mám vybrajal slovovať, alebo... Tak... Ste nám dali. Neviem, no. V konečnom dôsledku to navrhla obec teda a schválili to poslanci, no, aby sa ja to uviedol na pravú mieru. Ja som sa značil vysvetliť, aká je realita. Ja vám do toho trošku skočím, pretože už sa to uviera nesprávny smer. Pán kontrolór, hovoríte, že 40%. Nikdy, opakujem ešte raz, od roku 2006, nikdy sme nedostali 40%. Dostávali sme dokonca 22%. 25%, na účte sme nemali nič v určitom čase, až keď, už som to raz hovoril, myslím, až keď sme pohrozili kontrolou z NKÚ, až potom sa tá situácia trošku upravila a začali sme dostávať tak, aby sme prežili. Takže tých 40% sme nikdy nedostali. Áno, dostali sme niekedy aj 39%, to áno, ale nikdy nie 40%, väčšinou sa to pohybovalo okolo 34-35%. Zhruba to stačilo. Ja mám tabuľku, ja už som ju minule tu mám mal. Tak môžem ju doniesť znova. A uvidíte, jak to ide. A to, čo hovoríte, že to schvalujú poslanci. No samozrejme, toto totiž to je otázka, či by obce toto v roku 2004 zobrali, keby nemali takúto možnosť. Alebo takéto právo. A my si veľmi dobre pamätáme, na roku 2006-2007, ešte pred nástupom pani Kratochvíľovej, ešte predtým, že sme dostali strašne málo. Takže tam to nie je len potom, to skončilo v roku 2008 toto. Takže mali sme kopec telefonátov z rôznych škôl. Riaditeľia mali presne tento problém. Poslanci si povedali, toto im nedáme a hotovo. Dáme im náplaty a krajnom prípade na energie. A hotovo. Jednoducho. Je to obrovská právomoc a pritom ich asi nezaujímalo, že ako ide tá škola, že čo tá škola vôbec potrebuje. Takže my nikdy nechceme nejako viacej alebo čo. Alebo nad rámec. Ja som vám urobil presnú tabuľku, koľko obec každý rok z tých 40% získal a vždycky bola plusová. Niekedy, keď to bolo v korunách, dokonca 2 milióny, koruna. Potom už to išlo 15, 20, 30 000 eur.
Vždycky bola obec Prúsová, vždycky. Takže ja by som to nehnal týmto smerom, ale vonkoncom nie, keby sme povedali, že teda poslanci rozhodli, áno, rozhodneme, že dáme škole, ja neviem, 160 tisíc a hotovo. A bude to vybavené. A viete, čo sa stane? Ja vám poviem, čo sa stane. Jednoducho sa zruší jedna trieda materskej školy. Nebudeme mať náplaty tých učiteľov. A čo potom? Čo spravia občania? Dajú deti do seklu? Nie, takto som to ja nemyslel. Ja som len, aby sme sa pochopili, lebo počúvam aj z inej strany nejaké veci. Aj tieto tie údaje ja nemám, lebo však ja som tu krátko, predtým som tu nebol, ani neviem, jak to chodilo, k tomu sa vám neviem absolútne vyjadriť. Len akože ten celý rozpočet je solidárny. A počul som také veci, že sa to tlačí, aby ste dostávali z toho rozpočtu tých 40%, čo sa mi nezdá, lebo ani sumovo to neprechádza. Preto som sa pýtal, že či si to prerátavate, alebo ja... Nikdy si ale ten systém je solidárny, čiže keď aj príde, že na osoby, ktoré dovršili vek 62 rokov s trvalým pobytom, na tých dostávame 5%, ale keď sa pozriete, nedostávajú, myslím, že z toho nič, keď dostávajú nejakú dotáciu na činnosť tej svojej, z toho združenia, a to je všetko, hej? Tak aby sa to bralo z toho dôvodu, že keď tie peniaze aj prichádzajú, tak je to solidárny systém a robí sa pre celú obec tých peniazí. Keď ich nedostane škola, to neznamená, dobre vieme, aký tu bol stav, že tie peniaze sa niekde utopili, alebo niečo, všetko mi je jasné. Len ako, aby sme si to takto nejako technicky vyjasnili. No, to som rada, že si to vyjasnili, pretože keď som asi nedačala tento môj vstup, tak si tak asi k tomuto nepríde. Neviem, odkiaľ dostávate takéto informácie. Pokiaľ je to od učtovníčky obce, tak by som bola rada, keby som ja pri tých informáciách, ktoré vám dáva, bola. Veď hovorím, že vyvolám stretnutie, lebo máme také informácie, a jak pán kontrolór, to je krátko, ja tiež. Z jednej strany idú informácie, z druhej, tak potrebujeme to ujasniť. No len prečo som ja túto informáciu nedostala na základe tej žiadosti, ktorú som na obec poslala? Prečo mne nebolo povedané, že dobre, pani riaditeľka, ten súčasný stav je takýto, plánujeme sedenie s vami a upravia sa tie financie. Prečo som ja takúto informáciu nedostala? Až teraz ju dostávam, keď som teda ja vyvolala túto debatu. No lebo ešte tu není spracovaná tá informácia o účtovníčky, aby sme mali o čom rokovať. Až to bude mať spracované, tak potom to stretnutie vyvolá, aby sme sa mali o čom baviť. Aká informácia o účtovníčky? No, koľko tých peňazí išlo, aké boli tie finančné toky a podobné veci. Jaké finančné toky? No, koľko išlo od obce peňazí do školy, ktorý rok a podobne. A to vám na koľko mala nárok, či sa jej to dalo, toto som jej dal spracovať. Čo? Že po minulé roky, ako to išlo. Však, lebo stále sa to vraciame k minulým rokom. Aj Jožko hovoril, že má nejakú tabuľku, tak ja poprosím, že nech ju pošle poslancov aj na obed, lebo stále nevieme, o čo ide. Viete? Ja tiež nie. No ide o peniaze na tento rok. O to ide, Jožko. Áno, však. Ale však tomu sa snažíme dostať. Aj kontrolor hovorí, že počúvame tu niečo, ale chceme si to ujasniť. Z jednej strany aj z druhej. Lebo stále sa točíme my v kruhu. No tomu zase nerozumieme, čo hovoríš teraz, ale asi pravdepodobne budeme musieť dať zase nejakú prednášku o tom, ako je financovaná škola. Vy viete, kolegovia, že ako je financovaná škola, ten systém, že treba tieto peniaze na originálne kompetencie idú z ministerstva vnútra, a peniaze na školu idú z ministerstva školstva, nemáme prenesené kompetencie, to viete? Asi nie, pravdepodobne. Raz pani riaditeľka urobila takúto prednášku učiteľ, pretože takisto tomu vôbec nerozumel. A či už rozumiem tomu dnes, to nebude. Pravdepodobne tomu rozumieme my dvaja, a ešte neviem, kto má. No ale vy a ja som ale nedivím, že to je takto. Pretože je to dosť komplikované. Však je to, ja už o tom viem, a preto chcem to stretnutie vyvolať, aby sme si to ujasnili. O tom stále hovorím. Presne tak, ale potom by ste mali, pokiaľ niečo sa rozhoduje, tak by ste mali pani riaditeľke toto povedať, alebo ju prizvať k tomu, než sa urobí nejaký záver. Tak by to aspoň malo byť. Ale to samozrejme tu nám nebolo, pretože nechcem zabiehať do nejakých podrobností z minulosti. To by nerad. To by neskončilo dobre. To nikto nechce.
A ešte nebol žiadny záver ani nič, takže to stretnutie ešte nemohlo byť vyvolané, ako hovorím. Ale aký záver? Však záver by mal ísť z toho stretnutia, nie? Áno, však to. No, a prečo sa ja, teraz tu dozvedám? Ale k tomu ja potrebujem nejaké podklady, aby sme sa o niečo mohli baviť, nie? Jak hovorí, že jedno platí ministerstvo vnútra, jedno platí ministerstvo školstva. Bože, ale to už funguje 15 rokov, Juraj. Môžem najprv odtedy. Ja to iba vstupu. Juraj sa snaží povedať to, že dá dokopy podklady a dohodnete si strednúť. Ale on tie podklady potrebuje aj hodom. Áno, aké podklady? Áno, aj. No určite sa dozvedal, že... Aj učiteľnička, aj teba, aj učiteľ dá to dokopy a vy sa posadíte. Je zbytočné tu sa nad tým teraz rozčúvať, keď tom ani netuším, o čom sa rozpráva. Ale už rozhodujú o financie, budeš. Oni netušia, ale už rozhodujú o financie. Dobre, dáme dokopy papiere a Juraj do jedna stretnutie. Áno? Jednoduché, fakt úplne. Tu teraz to nevieši. Nie. Vôbec, absolútne. Ja som myslím, že nie je rozhodnuté o financiách. Nie je. Vôbec. Sme zase zistili, že niekde to viazne. Komunikácii, kedy ste podávali žiadosť za kúško, kedy ste dali žiadosť za kúško. To je výtočné. Štvrtok to bolo, tuším, alebo keď. Teraz? Hej. Ja je to dávnejšie. Nie, teraz. Žiadosť bola prvá podaná na jeseň minulý rok. V novembri, ale... alebo kedy. To bola prvá žiadosť. Ale táto, tých 12 tisíc, to bolo prvá. No táto bola podaná preto, pretože som sa dozvedela pri zmene rozpočtu, že tam nie je zohľadená škola. Tak som znovu podala žiadosť. Pretože ja som si myslela, že keď som podala v novembri, že som upozornila, že je málo peňazí, že to bude riešené. A keďže som zistila, že zmena rozpočtu to neodzrkadluje, tak som rýchlo znovu napísala žiadosť. Preto tá žiadosť bola akože neskoro a nebola 10 dní pred zastupiteľstvom. Lebo v tých podkladoch, čo ja som dostal, tie tabulky, tam nič nebolo. Ja som sa dozvedel až následne, keď už som mal vypracované a všetko rozvednuté. No, viete, ale potom neviac je komunikácia z mojej strany. Ale my sme to nepovedali, že viazne z vašej strany. Nie. Ja som si len technicky vyjednával z jednej aj z druhej strany informácie o nič iné, my tu nejdeme. Len aby sme chápali všetci, že ten celý náš rozpočet je solidárny. Ale pán kontrolór, viete, ja nechcem hovoriť, že škola je nejaká osobitá inštitúcia, ale je. Je. Áno, ja vôbec sa nechcem dotýkať ani dôchodcov, ani nikoho z toho koláča. Ja veľmi dobre poznám ten koláč. A veľmi dobre poznám, ako sa napočítavajú aj financie pre obec na daný rok. Že sú tam koeficienty nadmorskej výšky a tak ďalej. Toto ja veľmi dobre ovládam. Pretože za tých, od toho roku 2005, keď som ja musela bojovať o financie na základné prežitie originálnych kompetencií, som si musela všetko naštudovať. A teda viem, ako aj obec robila rozpočty a tak ďalej. Takže ja toto ovládam. Čiže je nehovoríte o solidárnosti rozpočtu. V prvom rade tá škola musí fungovať. To znamená, že zamestnanci školy musia dostať výplaty, musí byť zaplatený plyn, musia byť zaplatené teda ostatné energie, musia byť kúpené čistiace prostriedky a musia byť riešené opravy. Ale to nikto nie je spochybnuté. Áno, ale v podstate spochybnujete. Čiže klasť školu a tú situáciu v škole, ktorú treba každý deň riešiť, ja neviem, s tými, čo stále to operujete dôchodcami, to nie je rovnocenné proste. To nie je. Pretože ja keď nedám ľuďom výplaty, tak bude problém. Keď nezaplatíme energie, tak bude problém. A keď v škôlke budú mať 15 stupňov na miesto 23 alebo koľko má byť, tak bude problém. Áno? My sme teraz museli napríklad zaplatiť dofinancovanie plynu, to bolo vyše 4000 eur a to prišlo prosím pekne v januári. Takže toto je život a toto je realita. V tejto dobe, bohužiaľ, pandemické, keď sa všetko zvyšuje. A keď máme pustiť deti do jedálne, tak tu jedálne treba dezinfikovať, pretože tam sú deti od 1. po 9. ročník. Čiže my sme museli kúpiť germicidné žiariče napríklad. Takže o akej solidárnosti tu hovoríme? Ja by som povedala, že treba byť solidárny so školou. A
A nie, že škola má byť solidárna s obcou, veď to je opačné, to je vnímanie. No otáčate to za zúku. To je opačné vnímanie, ale neotáčame. Ono to tak čiastočne vyznelo, no. Nerozumeli sme si. Dobre. Nebolo to úplne o niečo iné z tej technickej strany. Treba toto uzavrieť. Treba si sadnúť. Ale ide tu totiž to o to, že riaditeľka podala nejakú žiadosť, áno, a nebolo z toho splnené prakticky vôbec nič, ani nebola oboznámená s výsledkom nejakého, neviem čoho, či rokovania, či čoho. Ja viem, že je tu zmena vo vedení obce, že vždycky to nastáva určité komplikácie. To nám je všetko jasné toto. Ale nemôžeme to jednoducho uťať tak, že odsunieme jednoducho tú školu na bok. To proste nejde jednoducho. No. A my sme teraz, teda pani riaditeľka vysvetlila, aká je situácia. To je celá veda. My si počkáme do toho marca a uvidíme, čo bude potom. Ja vám potom môžem vypočítať, keď chcete, koľko tých peniazí sme dostali a koľko by sme mali dostať. A potom samozrejme ide o to, že či my, poslanci, dvihneme ruku alebo nie. To je jasné. Ale mne to pripadá úplne strašné niekedy, že ľudia, ktorí mnohí ani tej škole nerozumia, nehovorím o vás, to nie, ale nemajú šajnú o tom, jak to vidia a oni rozhodujú vôbec o tom, že koľko tá škola potrebuje peniazy, alebo koľko má dostať, alebo niečo také. No, to je, ja si myslím, že to, čo pani riaditeľka tam napísala, s tým sme mali byť oboznámení, teda mali by ste byť vy, pretože ja to samozrejme viem, áno, a potom sme si mali povedať tak, môžeme to dať, nemôžeme to dať, jednoducho sa to sedlo a hotovo. No, to je celá veda. Už konečne by sme mali začať spolupracovať. Dúfam, že my, čo tu sedíme, budeme spolupracovať, aspoň tento rok. No, ale takisto je treba spolupracovať so školou, pretože kto tu máme rozpočtových organizácií v dedine? Okrem školy. Máme niekoho ešte? Nemáme nikoho. No. Ústav nepatrí podrobne. To patrí potrebné. Máme jedine školu, to znamená, že keď dostane obec peniaze na školu, tak v prvom rade musí dať tej škole to, čo jej patrí, tak by to malo byť aspoň, áno? A potom dáva peniaze ďalej, pretože obec z vlastní nedáva škole ani cent. Predstavte si, za tie roky. Ja to mám presne vypočítané. Škola nikdy nedostala viac, jak jej patrilo, jak dostala obec od štátu. Nikdy. Tak, aj keď sa robila rekonštrukcia školy. Ja neviem všetko možné, čo sa robilo. Aj to, čo platila obec, to len ona dobieha to, čo bola škole dlžná. Predstavte sa. Tak toto, ja to mám presne v tabulke, toto. Tak, ja neviem, či to chceme nejako strašne veľa. My chceme len to, čo nám patrí a čo obec dostane od štátu. Nič inšie nechce. A malo by sa o tom rokovať. My samozrejme, že chápeme, že to tie po tie minulé roky to bolo ťažké. To mne nemusíte hovoriť, ja som tu už od roku 2002 a viem, čo to bolo. Bolo pred rokom 2005, že obidvaja museli odísť do zastupiteľstva, ani sa s nami nebavili. Pretože to nepatrilo pravda pod obec. Obec nebola zriadovateľom. Tak nás odkázali, ja neviem, na Sednicu a bolo vybavené. A museli sme s dlhým nosom odísť. Takto sa jednalo vždycky. Si to pamätám veľmi dobre toto. No. A dúfam, že teraz, keď už sa to ako tak napravilo, aspoň dúfam, aspoň tie vzťahy, tak že už sa konečne niečomu dopracujeme. Nejakej spolupráci. To je celé. Tu nájde len o to, aby sme to teda vysvetlili, jak to chodí. Ja si myslím, že poslanci a hlavne potom tí noví, však ja predpokladám, že vy asi tu budete ďalej, tak aby ste tieto veci vedeli. Tí poslanci by mali byť v tomto smere oboznámení a uzrozumení, ako to všetko ide. To je celá teda toto. My nemôžeme len hľadať miesto, kde postavíme čističku. Tu sú aj ďalšie veci, samozrejme, že je to dôležité. Ale toto takisto, toto je život. Tu nám priamo v tej dedine. Dobre, stačí. Stačí, pani riaditeľka. Je to jasné. Dobre, ešte ja mám takú faktickú poznámku. Áno, ja som jeden z tiež tých poslancov, ktorý to chce vedieť a s tou zmenou sa nič neutialo. Iba možno ja mám trošku iný štýl,
ja si zisťujem okolnosti a veci a nemôžem vyvolať stretnutie, keď ja nemám informácie, o čom sa budem baviť, asi tak, s tou druhou protistranou. Tak keď chcete, sa môžete spýtať účtovníčky, že som jej zadal nejakú úlohu, ktorú ešte teda nespracovala, tak nemôžem to stretnutie vyvolať ani informovať poslancov, keď nemám ucelené informácie. A nikto nič nechce zastierať ani podobne, akože to snad nemyslíte, že má niekto v úmysle takéto niečo. Ale tak s tom účtovníčkom, ja si rotuješ ty, tak snad by si mal dať nejaké pokyny, poviem to veľmi jemne. Však hovorím, som jej dal pokyny. Dal som jej pokyny. Ale teda nekúta do poriadku, jednoducho, alebo teda neťa oboznámy. Hej. A potom môžete teda hovoriť, ale ja si k tomu nedošiel. No však ešte to, k tomu nedošlo, však hovorím, že keď k tomu príde, tak sa to stretnutie vyvolá a budeme sa mať o čom baviť. Ale že život beží a my peniaze potrebujeme, Juraj. No, potrebujeme prakticky hneď. Ja neviem, že či účtovníčka vôbec vie si to napočítať, či vie, aké informácie ti má dať. Tvrdila, že vie. No tak to neviem teda. To si na to počkám. Ja tiež. Takže. No je to tu stále o číslach sa bavíme a nie je tu tá kompetentná osoba, ktorá by sa k tomu mohla adekvátne vyjadriť. Alebo teda mala. No tá sa aj k tomu vyjadri, ale hovorím, až to bude mať spracované, tak potom sa k tomu vyjadri. A čo ide spracovať, keď sa môžem opýtať? Má na štatistiku? Čo ide spracovať? No však, má štatistiku? Ohľadne tých financií, ne? Že... Ale čo? Že to má to dávno vie. Len to nemá tak... Áno, není to spracované akože fyzicky ešte. Či to ona vie, to ja si myslím, že to vie. Ale ja to chcem vidieť na papieri, jak to je. Pritom je to tak jednoduché len si povedať, že sadneme si, či už prísmavujeme, na odpočtu sme mohli sedieť, mohla učtovníčka prísť, mohli ste prísť všetci, mohla to vysvetliť, vy poviete, toto má byť naše, bavíme sa všetci, hneď okamžite dáme rec. Nikdy toto tak nefungovalo, bohužiaľ, tak sa nejak naštartujeme, dajme sa do kopy, ja nevidím problém. Zase sa bavíme o tom, že áno, aj projekt vidíš, projekt bol 150 tisícový, ja si to viem, všelijak ináč predstaviť, ako by to mohlo byť, bohužiaľ, dopadlo to takto, dali sme to do kopy, ideme ďalej. Už sa k tomu nevracajme, je to tak jednoduché, sadnúť si a vysvetliť si veci, tak celé. Chceme dať škole, čo jej patrí, vážime si, že si koľko roboty uložila vo svojej režii, v úvodzovkách si ani neobťažovala obec, pritom je obec povinná tieto veci robiť. To je jedno všetky veci, čo sa tam robili obšakovali. To je všetko v poriadku. Vážime si to, tu ide len o to, zase to užikovať. Není to tu zvykom, bohužiaľ, musíme si aj na takéto veci zvykať. Ja už fakt neviem. Vážime sa tu stále dokola, bo my som nechceme sa nikomu. Chceme komunikovať, chceme dostať normálne informácie. To je celé. Juraj sa snaží teda, a možno aj niekto má ešte problém sa naštartovať do tejto reality, tak nemyslím teba. Hovorím, snažím sa získať tie informácie, keď ich budem mať, tak určite si sadneme k tomu. Týmto môžem uzavrieť, lebo fakt neviem viac k tomu povedať. Určite, ja tomu verím, ale že... Martinka to môže potvrdiť určite, takže... My ti veríme, že to tak je. Lebo naháňa tie informácie od nej nejaké, takže... Ale ten proces, to sa ťahá tu ešte z toho minula. Čiže tu niekto sa musí naštartovať už jednoducho a uvedomiť si, že je to sme a je tu iné vedenie a ďalej. Tak, ako zdravíš. Viete, ja ešte poviem poslednú vec. Ja som nikdy sa tu nesprávala ako nejaká veľká riaditeľka. Nikdy. To ľudia, ktorí ma poznajú, veľmi dobre vedia. Ja som tu vždy skôr fungovala ako servis pre tých ľudí, ktorí sú v škole. Či už pre deti, alebo pre zamestnancov. Nebudem ani hovoriť, akými robotami som tam ja prešla a tak ďalej. Ale je mi trošku také, nechcem povedať, že ľúto. To už ja som stará na takéto výrazy. Ale je mi také čudné, že niečo ja žiadam, alebo napíšem na obec, alebo na niečo upozorním
a akože je to odignorované. Toto je také divné. A toto sa tu dialo celé roky. My sme si museli vydupávať pozornosť, áno? To je dobre, my sme si museli vydupávať vždy pozornosť. Čiže riaditeľka na niečo upozornila už druhýkrát. A nedostala sa mi žiadna spätná väzba. A teraz sa dozvedám, že teda vy zháňate nejaké informácie od učovničky obecnej. To je také čudné. Čiže to, že ja niečo napíšem, že ja som niečo vypočítala, že som sa k niečomu dopracovala, to nemá žiadnu váhu. Áno? To je také čudné. To ja neviem, čo je na tom čudné, akože to si môžeme vysvetliť. No to si teda môžeme vysvetliť. No, ale... Keď ty si znala udalosti a ja nie, tak ako neviem, čo je na tom čudné, keď ja si zistujem informácie. To fakt nechápem, akože. Fakt nie. No že by som mala byť zainteresovaná. No jasne, ja netvrdím, že škola není v popredí záujmu alebo niečoho, ale tu takisto chodí pošta, napríklad za tento týždeň alebo za minulý nám prišlo dvakrát úvod, úrad pre verejné obstarávanie, oni majú lehotu 4 dní. Takže my máme aj takúto agendu, s ktorou sa musíme zaoberať, lebo keď do 4 dní im nedáme odpoveď, tak nám dajú pokutu. Tak to netreba vnímať tak, že sa to dalo do úzadia, alebo sa to úseklo. Tá konkrétna osoba, ktorá to má riešiť, dostala úlohu a ešte tú úlohu nesplnila. Je pravda, že termín nedostala, lebo fakt každý deň toľko to faktúr rieši a neviem čo ďalšie, akože agendy, ale to netvrdím, že to dáva do úzadia, robí na tom. Ja sa jej priebežne pýtam, robí na tom? A teda očakávam, že v najbližšej dobe už bude ten výsledok nejaký. Prosím vás, ukončíme to, toto musíme napraviť v školu, to je jasné. Nie však, ale je záujem to napraviť, ale hovorím, že... Povedáme, že ráno stretneme sa, hej. Vysvetlíte... Tak, asi tak by som to definoval, hej. Dobre, má ešte niekto niečo? Do rôzneho? Pokiaľ nie, tak ja vás budem teda informovať. Niektorí poslanci sa už boli informovať za mnou, niektorí nie, niektorých priebežne informujem, že čo sa teda udialo za týchto 24 dní na obci. Tak riešim kolaudáciu hasičskej zbrojnice. Mal som stretnutie so stavebným dozorom Burianom, ktorý nám robil stavebný dozor ohľadne rekonštrukcie tejto hasičskej zbrojnice. A tu sme riešili proste tie chýbajúce dokumenty alebo proste zapísanie tých dokumentov tam, kde má byť. A takisto už riešim aj reklamáciu, lebo sme zistili, že boli zle osadené vnútorné dvere. Ďalej zateká jeden roh na vonkajšej fasáde a takisto boli zle osadené sadrokartóny ohľadne okien Velux. Táto reklamácia bola zaslaná v spoločnosti Fondstav. Bol oslovený konateľ tejto spoločnosti, aby prišiel na stretnutie. Zatiaľ sa teda ešte neozval, tak ho budem kontaktovať znovu. Ďalej. Konzultácia s požiarným technikom bola ohľadne požiarnej časti, a to doplnenie hasiacich prístrojov, únikových východov, požiarne dvere. Taktiež konzultácia s projektantom, tým Michalom Naďom, ohľadne zakreslenia toho skutočného vyhotovenia stavby pred kolaudáciou. Takisto bola zaslaná žiadosť na regionálny úrad verejného zdravotníctva ohľadne vyjadrenia ku kolaudácii. Boli riešené revízie, a to plynu, elektriny, hasiacich prístrojov, hydrantov, detské ihriska. Bolo vykonané školenie BOZP všetkých zamestnancov aj dohodárov. Bolo vykonané stretnutie s inžinierom Borisom Gálom zo spoločnosti Osobný údaj ohľadne bezpečnosti a GDPR obce. Bol vykonaný telefonický hovor s inžinierom Rudolfom Otrísalom ohľadne dokumentov CO. Bolo vykonané stretnutie s inžinierom architektom Jozefom Jurekom zo západoslovenskej distribučnej spoločnosti ohľadom rekonštrukcie vzdušného vedenia na ulici Na Drahách. Ďalej bolo spracovaných 5 žiadostí o drobnú stavbu.
Boli riešené cenové ponuky na novú výpočtovú techniku. Pracovníci obce zdemontovali vianočné osvetlenie, ďalej vyzbierali odpad po lese, ktorým nahlásili poľovníci. Bolo realizované očipovanie popolníc spoločnosťou FCC. Ďalej bolo opravené a spojaznené vozidlo Piaggio. Bolo vykonané stretnutie s lesným hospodárom pánom Galbavým ohľadne žiadosti o výrub stromov, ktoré sa tu ťahnú, ako som zistil, od roku 2020 nie sú vybavené. Ďalej bolo vykonané stretnutie s pani Sobotovou z Prima banky, ktorá má na starosti našu obec. Tam bol riešený možný úver na spoluúčasť obce ohľadne či kanalizácie, alebo čističky, alebo nejakých iných projektov. Pošle nám k tomu nejaké materiály. Ďalej sa rieši výberové konanie na drobný stavebný odpad. A dnes som riešil podanie na políciu ohľadom poškodenia plotu a krádeže železa v zbernom dvore. Tak môžete si spraviť úsudek, či je toho málo, alebo či sa tu dosť veci rieši. Okrem toho je agenda, to by vám mohla povedať Martinka, Sikorová registratúra, koľko žiadostí sem chodí denne a ľudí, či sa už pýtať na zmeny a doplnky územného plánu alebo podobné veci, takže nikto tu nespí na tom úrade, aby ste si nemysleli. Každý má roboty habadej, len to oko k tomu. Dobre, má ešte niekto niečo, alebo chce sa spýtať na niečo? Aha, takže ešte nám došlo vyjadrenie z ministerstva vnútra ohľadne volieb, nakoľko obec žiadala ministerstvo vnútra o zaradenie obce do plánovaných volieb, ktoré sa mali konať v marci tohto roku. Bolo nám z ministerstva vnútra zaslané, že tieto doplňujúce voľby, teda do týchto doplňujúcich volieb obec už zaradená nebude a voľby budú riadne až v novembri. Takže toľko k tým voľbám, aby bolo jasné. Neviem, či som ešte na niečo zabudol. Aha, to ešte tu mám od pána kontrolóra jednu vec, ale to už potom ja si poriešim s konkrétnymi organizáciami. Vyšlo v zákone o governmente organizácie či občianske združenia majú komunikovať v rámci tohto zákona s obcom elektronicky, čiže dáme im na vedomie, že žiadosti, ktoré budú posielať na obec a takisto od obce, keď pôjde výstup, tak pôjde elektronickou poštou. Tak ako to má byť. V zmysle zákona o tom e-government. Čiže to, čo podávajú osobne, už by sa nemalo riešiť. Asi tak, no. Čo podávajú osobne tie žiadosti, ale to vás nemusí až tak trápiť, to obec si porieši, tak budeme vyžadovať, aby to posielali elektronicky, tak ako to má byť. S elektronickým podpisom. Hej! To je ten e-government. Sú aj na stránke ministerstva vypísané, že nemajú ani náležitosti, ani štatutárov, ani ičas zahlásené, nič. Takže a povinnosť je len cez toto pre tie organizácie. Ja si myslím, že tento podáva projekty a komunikuje s týmito úradmi, tak už to dávno má poriešené my určite. Hej, niektoré organizácie to majú, tých sa to netýka, tí vedia, o čom sa hovorí, ale tých, ktorých sa to týka, tak tým dáme teda informáciu, že jak sa majú zaregistrovať, poprípade čo si majú poriešiť, ak hovorí pán kontrolór, že nemajú štatutárov zahlásených tam a podobné veci, a aby si zriadili tú elektronickú schránku. Nakoľko keď to nejsú zaregistrovaní správne, nemôžu ani dotácie, ako Zuzi vieš, nemôžu žiadať ani dotácie, či už od VUC, alebo od štátu, alebo od hoci koho. Takže toto bol zámysel toho, akože informovať. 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 Inform
Hej, to je jedna z tých náležitostí, áno, ktoré treba čítačku občiansky s čipom a... Mne sa jedná len o to, preto to bolo spomenuté, že tým, že oni si nesplnia podmienky a nedodržiavajú zákon, poškodujú obce, lebo ja nekontrolujem ich, ale obec. A obec by mala odpovedať elektronicky a ona má možnosť si zistiť, že oni sú, aj lebo to im zo zákona zriaduje štátnu elektronickú stránku. Ale oni tam, a možno buď o tom nevedia, alebo si to neúdne dotiahli dokonca, a tam presne si vyselektujete tie združenia a nemajú náležitosti, čiže nemajú zaktivizovanú stránku a nekomunikujú. Ale tým pádom, keď obec zistí, že oni majú povinnosť a nie, tak obec sa dopúšťa. Táto aktualizácia tých štatutárov bola, myslím, potrebná uzavrieť ešte minulý rok, niekedy, neviem, či nie, dva roky. 2020. 20. Dobre hovorí, hej. Vtedy to bolo zadarmo, teraz už to je za poplatok 16,50, nie je to zničujúci poplatok, ale teda už sa tam platí za to. A to aj pri zmene štatutárov sa musí táto zmena spraviť, takže... Hej. Dobre, tak pokiaľ nikto už nemá nič k tomu, tak ukončujem dnešné obecné zastupiteľstvo. Ďakujem vám za účasť a dúfam teda, že to posunieme ďalej.